Takže ahojte, dneska je to moje ďalšie video a ja som tak natešená strašne. Prišiel mi balík obrovský z bazaru a je v ňom LPS domček. Takže, tu sú adresy, tie vám neukážem. Tieto, tak rozbalíme to s mojou mamou. Takže domček vyzerá takto. A tam sú k tomu ešte aj LPS. Jej. No dobre, tak môžeme ísť asi na rozbaľovanie LPS. No, je to tu trochu pohádané. Tak najprv je to táto posteľ, potom je tento stolík. Najprv ideme o doplnkoch. Ako malé, úplne maličké doplnky sú tam tieto. Potom je to taká tá korunka. Tento parfém, táto fľaštička, toto veľké umývadlo. Toto neviem čo je, ale nevadí. Krabica už mama odniesla. A potom je tu tento pohárik. Toto je na takého vtáčika. Potom je tu ďalší takýto, na to pieskovisko, alebo... A potom je tu taký telefon. A teraz ideme na pečopákov. Takže tu sú v tomto sáčku. A tam sú ešte ďalšie doplnky. Sú tu tieto jablka, ktoré už mám jeden raz, ale to vôbec nevadí, keď mám dvakrát. Potom neviem, čo je toto, ale asi nejaká striekačka. Fakt neviem. Nejaká tráva. Tieto rybky. Toto, ten rentgen. To je psí a to je mačací. A ešte tento kyblíček aj s tým pokladňa a tento kvietok. Je to úplne super. Wow. Takže som za to nesmierne šťastná. Teraz ideme na pečopákov. To už hovorím asi 90. krát. Tak, je tu tento zajac. Táto malá, krásna myšička, ktorá má magnet. Jejo. Potom tento tukan, alebo ja neviem čo to už je. Potom toto škrečino, ktorý sa bude volať Jeffrey po mojej sesternici. Moja sesternica ho mala, ale už ho vymenila. Ale tak u mňa sa bude volať Jeffrey tiež. Len tak, aby jej... A toto je fakt pekné. Je to LPS. Ale nevyzerá to moc ako LPS, ale nevadí. Ale je to strašne pekné. Potom je tento ďateľ. A potom táto lasica, ktorá je strašne pekná a má na sebe ten obves. Tak ideme sa pozrieť na vnútro toho domčeka. Takže, takto vyzerá celý a celé vnútro. A ešte som vám zabudla ukázať, že toto je nejaký, neviem, nejaký proteín. A tuto je katička. A ešte to tam. Takže to by bolo celé video a ahoj!